som predstavil zásadné vyhlásenie kresťansko-demokratického hnutia v situácii po pol roka neobsadenej funkcie predsedu Národnej rady. Očakávali sme naozaj, že počas leta si vládna koalícia vyčistí stôl a predloží do rokovania Národnej rady meno na kandidáta predsedu Národnej rady. Žiaľ, nestalo sa tak a sme svedkami toho, že koalícia medzi sebou bartruje, obchoduje a funkcia predsedu Národnej rady sa stala žolikom v rukách jednotlivých koaličných strán. Sme z toho znechutení, je z toho otravený už aj občan a naozaj ľudia sa pýtajú, prečo aj pol roka po neobsadení funkcie predsedu Národnej rady vládna koalícia nedokáže v sebe nájsť schopnosť vygenerovať spomedzi seba schopného a zodpovedného človeka, ktorý by riadil Národnú radu v zmysle ústavných funkcií a pozícií, človeka, ktorý by dokázal spájať politické strany, riadiť rokovanie Národnej rady a byť v podstate aj takým upokojujúcim činiteľom počas tohto rozburácaného obdobia, ktoré prežívame. Sme si vedomi, že sme prežili výmenu prezidentov, prežili sme atentát na premiéra a v tomto burlivom období týchto zmien sme nemali jednu z najvyšších ústavných funkcií, a to je aj predseda Národnej rady. Preto, tak ako som už avizoval v júni tohto roku pred prázdninami, ak nebude schopná nájsť jednotu koalícia, prídeme my ako opozičné strany zmenou. Samozrejme, predstúpime pred vás, pred médiá aj v rámci opozície, ale teraz vám chcem za kresťansko-demokratické hnutie povedať, že takého človeka máme. Máme človeka, ktorý má už skúsenosti z riadenia Národnej rady. A je to František Mikloško. Človek novembra 89, ale aj človek podzemnej cirkvi a totality a boja s totalitou, boja za spravodlivosť a demokraciu. František Mikloško je človek, ktorý by vedel aj spájať, aj riadiť Národnú radu a vedel by komunikovať so všetkými politickými stranami, ktoré sú v Národnej rade. Nerobíme si ilúzie, že hneď sa koalícia ujme Františka Mikloška ako svojho kandidáta. Ale chceme im dať príklad toho, že jedna z najvyšších ústavných pozícií obsadená má byť, a je to funkcia predsedu Národnej rady, preto je to aj dnes s nami a predstaví sa vám František Mikloško. Dámy a páni, táto vládna koalícia je necelý rok od volieb vyčerpaná a v kríze. Prejavuje sa to v tom, že si necháva odkazy cez médiá, čo je prejav vlastne na jednej strane slabosti a na druhej strane pomáhania si cez vonkajší tlak. A najviac sa to prejavuje tým, že pol roka nevie zvoliť predsedu parlamentu. Ak má platiť to, čo povedal premiér Robert Fico, že tento stav môže nakoniec trvať až do konca volebného obdobia, že zastupujúcim predsedom parlamentu bude pán poslanec Žiga, tak vydávame do celého sveta signál, že si nevieme vládnuť. Že nie sme schopní proste postaviť jednu z kľúčových postav, teda funkcií tohto štátu. To je signál, ktorý bude dehonestovať celú Slovenskú republiku vo svete, v zahraničí. Funkcia opozície je kontrolovať vládnu moc, ale nielen kontrolovať. Funkciou opozície v parlamente aj navrhovať riešenia, pretože s čím by potom mala predstúpiť v ďalších voľbách pred svojich voličov a prečo by ju mali voliči voliť, keby ukázala, že vie len kritizovať, ale nemá riešenia. Jedným z takým riešením tejto chvíli je to, že navrhuje na post predsedu parlamentu mňa. Takýto krok vyplýva teda logicky z pozície opozície. Ak sa niekto tomu chce smiať, tak mu len odkazujeme, že nech navrhne nejaké iné riešenie, aby sme sa dostali z tejto krízy, ktorá ukazuje, že sme akoby banánovou republikou. Dámy a páni, ďakujem KDH, že ma dnes poctilo tým, že ma nominovalo do tejto funkcie.
Ďakujem Branislavovi Gröningovi za prejavenú dôveru, ktorú vyslovil v televízii. Ak ma podporia všetky politické, opozičné politické strany, túto funkciu, túto nomináciu prijímam. Dámy a páni, bol som prvým predsedom parlamentu, slobodného parlamentu Slobodného Slovenska. Verím, že nebudem posledným predsedom parlamentu Slobodného Slovenska a Slobodného parlamentu. Toto všetko musíme dúfať. Ďakujem. Ďakujem pekne, priestor pre vaše otázky. Dobrý deň, ešte Baková televízia, joj. Taká základná matematická. Už v nedeľu pán Grevin hovoril, že keby sa zomkla opozícia pri kandidátovi pánovi Mikloškovi, tak máte 71 a potrebujete ešte 5 koaličných hlasov. Je šanca, že by ste tých 5 koaličných hlasov dokázali preklopiť na svoju stranu, aby táto voľba kandidáta prešla? Ďakujem. Opozícia má v tejto chvíli 71 hlasov a povedzme si odpovedne, že koalícia nemá ani 71 hlasov. Čiže sme na tom stále lepšie politicky. Ja som už povedal, že my si nerobíme žiadne ilúzie. My chceme dať príklad toho, že pre takúto dôležitú funkciu v Národnej rade, od predseda Národnej rady a vôbec tých troch najväčších ústavných pozícií alebo funkcií, je treba nájsť jednotu. A my chceme dať príklad vládnej koalícii, že toto obsadené má byť, toto miesto obsadené má byť. Ja len krátky dovetok, možno niekto to bude brať ako prázdne gesto, prázdny signál. Nie je to tak. My sa bohužiaľ v posledných mesiacoch si zvykáme, že na všetko si máme zvyknúť. Nie, my si nemusíme na nič zvykať. My sme občania tejto krajiny s našou ústavou, my máme právo žiadať od volených zástupcov, aby si svoje povinnosti plnili. My tu nie sme kvôli prázdnemu gestu. My sme tu kvôli tomu, že niekto si nectí ústavu, niekto povyšuje osobné, ekonomické, mocenské záujmy nad ústavu Slovenskej republiky, nad parlamentarizmus. My sme parlamentná forma vlády, nie premiérska forma vlády. A parlamentná forma vlády musí mať predsedu parlamentu. My ho nemáme. Čiže toto nie je prázdne gesto. Toto je gesto, ktoré upozorňuje na to, že si nesmieme zvykať na takéto šarády a určite si nesmieme zvyknúť na to, že ten stav bude trvať do konca volebného obdobia. Je to dehonestácia parlamentarizmu, dehonestácia ústavy. Pošliapali sme už mnohokrát, nezaslúži si to. Ďakujem, nech sa páči ďalej. Otázky? Ja som sa chcela opýtať, že či ste o tejto nominácii hovorili teda aj s ďalšími koaličnými stranami a či je na tomto mene zhoda? Myslím, že ste opozičnými. Prepáčte, opozičnými stranami, ospravedlňujem sa. Trošku mám mikro. Ospravedlňujem sa. Rozprávali sme so zastupcami všetkých opozičných strán. Je tam shoda. Dobrý deň, Martin Pročka, televízia Markíza. Pán Majerský, cez leto sa objavila taká klebeta, že uvažujete o odchode z postu predsedu KDH. Je na tom niečo pravdy? Neverím, že televízia Markíza uvažuje a debatuje o klebetách. Takže pokladám to za letnú klebetu. Je to letná klebeta. Letná klebeta. Chcem sa opýtať na jeden návrh pani Holečkovej, je pravdepodobne otázka na pana Karasa, ktorá navrhuje, aby minister spravodlivosti už nemal oprávnenie prepustiť pravoplatne odsúdeného z väzenia. Musel by o tom rozhodovať senát podľa jej návrhu. KDH sa s týmto stotožňuje? Povie aj pán Karas na túto otázku. Bola síce táto tlačovka k predsedovi Národnej rady, ale môžeme povedať. Kresťansko-demokratické hnutie 34 rokov je obhajcom tých istých hodnot, nemenných hodnot. Je to ochrana ľudského života od počatia po prirodzenú smrť, ochrana demokracie, právneho štátu. A toto je otázka právneho štátu. Vždy sme bojovali za právny štát. Aj v boji s mečiarizmom, aj v súčasnosti. Stali sme aj na tribúne, keď sa bojovalo za právny štát. Je to univerzálna hodnota pre všetkých ľudí v tejto krajine. Ale my si ctíme aj odbornosť a kompetentnosť. A v tomto prípade sa mi nezdá, že tento poslanecký návrh pani poslankyne Olečkovej
bol odborný a kompetentný. Ak by mal byť poškodený, čo je len jeden občan, na ktorom sa vykonal justičný omyl alebo nespravodlivosť, tak budeme to pokladať za neodborné a nekompetentné. Lebo použijem paralelu z trošku inej oblasti. Ak niektorý policajt použije služobnú zbraň nesprávnym spôsobom a niekomu ublíži, zoberieme všetkým policajtom služobné zbrane? To je základná otázka. Nie, nevezmeme ich. A práve preto si myslíme, že táto kompetencia by mala ostať v rukách ministra spravodlivosti, nehľadiac na to, že ju Boris Susko zneužil v prípade pána Kovačika, ale táto kompetencia by mala ostať. Použili ju, myslím, že všetci ministri aj predchádzajúcej vlády, použil ju aj pán Karas, použil túto kompetenciu aj pani, použila ju aj pani Kolíková, ale aj ich predchodcovia. Je to pri justičných omyloch záchrana človeka, ktorý je nespravodlivo odsúdený. Ale odbornejšie a viac možno povie pán Karas, bývalý minister. Pán predseda, to veľmi dobre popísal, ja len veľmi jednoducho uvediem ešte raz. My sme za to, aby táto kompetencia zostala v rukách ministra z jediného dôvodu, že je to brzda, doteraz sa osvedčila historicky v systéme justičnom na odstraňovanie zjavných chýb, hovorím, opakujem ešte raz, chýb, ktoré nezasahujú do rozhodovania súdu ani do posudzovania skutkového stavu. Zásadný rozdiel pána ministra bol v tom, že hrubo zneužil tak profesionálne aj politicky túto kompetenciu a prepustil bývalého špeciálneho prokurátora v rozpore so zaužívanou praxou, ale ja si nemyslím, že pre tento jeden prípad máme odstrániť túto kompetenciu pre budúcich ministrov, aby zjednávali napravu v obdobných veciach. Jednoducho si myslím, že treba skôr sa zústrediť na to, aby sme dobre volili, ale nesústrediť sa na to, aby sme sa každé jedno pochybenie hoci koho napravali zmenou právneho systému, tak sa spravodlivosť nenastolí na Slovensku. Ešte k jednej téme. Vládna koalícia má pred sebou rozpočet a všetko rieši za zatvorenými dverami. V zásade neexistuje verejná debata o budúcnosti verejných financií. Ako sa na toto KDH pozerá? KDH už dlhé týždne žiada vládu, aby predložila návrh, ako sa má riešiť problém Slovenska, ktorý je v tom, že Slovensko hospodári s obrovským deficitom, je na tom najhoršie celé Európskej únii a musí tento problém riešiť. Zatiaľ sme sa nedočkali žiadnych konsolidačných opatrení, úplne o nej čakáme. Ja v tejto súvislosti spomením ešte inú vec, je to aktualita zo včerajšieho dňa. A to je správa, ktorá sa objavila okrem iného aj v renomovanej svetovej agentúre, ktorá hovorí o tom, že Slovensku hrozí odobratie eurofondov. Je to bez ohľadu na to, v akom stave je teraz posudzovanie v Európskej komisii, je to veľmi nepriaznivá správa, pretože napríklad finančné trhy sledujú veľmi pozorne, čo sa deje a od toho sa odvíja samozrejme aj financovanie nášho dlhu. A nielen financovanie, ale aj ako draho si peniaze na sadovanie, ktoré budú požičované. Takže je to veľmi nepriaznivá správa. Ja byť dnes v koži ministra financií, tak skutočne ako mám veľké problémy, radšej ako do Číny chodím do Bruselu a rokujem tam, že čo sa bude diať. My sme v tejto Národnej rade upozorňovali pri všetkých tých rokovaniach o novom trestnom zákone. Upozorňovali sme na to, že vzniknú takéto rizika. Upozorňovali sme na to pri zrušení špeciálnej prokuratúry. Preto stále vidíme priestor, aby sa tieto veci vyriešili tým spôsobom, že sa zmenia zákony. Zmení sa trestný zákon na Slovensku, aby nebolo podozrenie, že tento zákon sa bude môcť používať na zneužívanie obchodov na korupciu. Takisto sme nedávno navrhli, že pri generálnej prokuratúre má vzniknúť osobitný útvar, ktorý sa bude zaoberať korupciou a terorizmom, ktorý by nahradil svojím spôsobom špeciálnu prokuratúru. Na tomto trváme ďalej. A na záver vám poviem čísla, ako nechcem malovať čerta na stenu, ale už to vyšlo von cez agentúru, čo by znamenalo, ak by Slovensko prišlo o eurofondy. A toto sú čísla zo štátneho rozpočtu, ktorý bol schválený koncom minulého roka. Ak by Slovensko prišlo o eurofondy, tak príde budúci rok o 3,4 miliardy
To sú peniaze z eurofondov a z plánu obnovy. Tento rok na porovnanie Slovensko ráta s príjmom 2,4 miliardy eur. Ale to nie je všetko. Ako viete, každý členský štát platí poplatky za svoje členstvo do Európskej únie, tie odvody špeciálne. Tento rok zaplatí Slovensko 1,2 miliardy eur a budúci rok má zaplatiť podľa údajov štátneho rozpočtu 1,4 miliardy eur. Keď to zhrniem, ak by Slovensko prišlo budúci rok na eurofondy, tak tým pádom stratí 3,4 miliardy eur a na druhej strane zaplatí do rozpočtu Európskej únie 1,2 miliardy eur. Zostavujte v takejto situácii štátny rozpočet, rozpočet verejnej správy. Obrovský problém. Preto apelujeme na vládne politické strany, aby venovali pozornosť zákonom, ktoré prijímajú a spôsobu, ako tieto zákony prijímajú. Pretože s takýmto rizikom sa zostavuje akýkoľvek rozpočet veľmi ťažko. A je to, na záver poviem, že je to veľmi nepriaznivá správa aj pre náš biznis, pre naše biznis prostredie, pretože biznis potrebuje prvorade predvídateľnosť a stabilitu. A my zrazu tu zápasíme v septembri s tým, že ako bude vyzerať financovanie tohto štátu v budúci rok. Čakám od ministra financií, že sa k tejto téme postaví a tiež čakám od strán vládnej koalície, že sa vyjadria, akým spôsobom chcú riešiť tento problém. Ešte pani Lexman k tejto téme. Ja som ju doplnila k tejto téme, včera sme sa k tomu vyjadrovali, že pán Fico predtým, ako začne opäť zvaľovať odoberanie eurofondov na opozíciu, tak by si mal uvedomiť to, že počas minulého obdobia v Európskom parlamente, keď som bola, pán Fico chodil žalovať na predchádzajúce vlády, pán Fico chodil podkopávať reputáciu Slovenska a poslanci, europoslanci za Smer a spolu aj s Progresívnym Slovenskom hlasovali za nástroj, politický nástroj na odoberanie eurofondov. KDH pritom sa snažilo pomôcť tomu, aby európska ekonomika svojimi návrhmi ako europoslanci, aby európska ekonomika fungovala, aby európska ekonomika bola konkurencieschopná, aby sme dokázali vytvoriť kvalitné pracovné miesta aj na Slovensku, aj v iných štátoch Európskej únie. Čiže pána Fica teraz dobieha jeho vlastná minulosť. Druhú vec, ktorú chcem v tejto veci povedať, je to, že pán Fico sa snaží celý čas toto zvaliť na opozíciu. Pritom KDH stále prichádzalo s návrhmi a upozorňovali sme na to, že kroky tejto vládnej koalície ohrozujú eurofondy práve preto, že dokážu zmeny napríklad ohľadom špeciálne prokuratúry, dokážu robiť také kroky, aby kryli korupciu, aby nechránili európske záujmy a európske finančné záujmy a európske financie. Na to sme upozorňovali. Pán Hajko tu povedal aj kroky, ktoré sme navrhli a práve preto treba povedať, že pán Fico nemôže z tohto obviňovať opozíciu, ale je zodpovedný za to a musí urobiť také kroky, ak mu naozaj ide o záujmy Slovenska. Teraz sme tu počuli tieto čísla. Tie čísla sú katastrofálne. Ak prídeme o eurofondy, bude to naozaj znamenať nárast chudoby na Slovensku. A tú zodpovednosť v rukách má jedine pán Fico a jeho vláda. Ďakujem. Pani Lexman, ja by som sa vás ešte spýtal, však ale oni tvrdia, že o ničom nevedia, tak vy ste vnútri toho parlamentu, tak máte zrejme aj insiderské informácie, tak pripravuje sa niečo také? Pozrite, ono to určite všetci sledujú, o tom vieme, Európska komisia sa už viackrát vyjadrila, že sleduje tie problémy na Slovensku, sleduje dopady rušenia úradu špeciálnej prokuratúry na to, že ako sa naklada s jednotými fajlami, akým spôsobom Slovenská republika robí kroky na to, aby keď zrušila úrad špeciálnej prokuratúry, stále mala dostatočný systém na to, aby boli chránené európske financie a verejné financie, aby sa nekryla korupcia. Preto sme aj navrhovali, že keď už zrušili UŠP, a to môže aj pán Karas tomu viacej povedať, tak nech vytvoria špeciálne oddelenie, preto lebo to je náš záväzok voči európskym inštitúciám. Čiže pán Fico ako právnik veľmi dobre vie, čo znamenajú jeho kroky pre Brusel a práve preto vie, aké kroky musí urobiť na to, aby dokázal, že naozaj chránime európske záujmy, aby sa potom to neotočilo. Lebo áno, vy sa pýtate, že či sa o tom hovorí. Áno, hovorí sa o tom. Veď tu máme Európsku prokuratúru na Slovensku. Oni podávajú správy. Viete, že to nie je otázka jedného nejakého listu, že teraz sa komisia napíše list a ide to riešiť. To je otázka mnohých ľudí, ktorí majú na starosti v Európskej komisii chrániť finančné záujmy Európskej únie, mnohých ľudí, ktorí v Európskom parlamente majú na starosti chrániť finančné záujmy Európskej únie a
a títo ľudia sledujú, píšu správy a pozorujú, čo sa deje na Slovensku. Ďakujem. Ďakujem, prosím, poslednú otázku. Ja by som ešte mal k tomu predsedovi parlamentu, pán Mikloškovi, ste tu povedali, že ukazujeme svetu, že si nevieme vládnuť, že sme banánová republika, no tak realisticky si povedzme, vás nezvolia za toho predsedu parlamentu, to je skoro isté. A keď sme už taká banánová republika, tak prečo nepomôžete vládnej koalícii a nezahlasujete za ich kandidáta? Žiadneho kandidáta nepredložili, naopak vydávajú si... Ale keď by predložili? Vážený pán redaktor, denníka Týždeň, na fiktívne otázky neodpovedal. Alberto, prosím, ako kamarát. Dobre. A ďalšia otázka teda. Čo hovoríte na to, že významné české osobnosti bývalý premiér, pán Bidár, kňaz Haly, vyzvali predsedkyňu českého parlamentu, aby ak odvolajú Šimečku, prerušili vzťahy so Slovenskom. Tak čo na to hovoríte? To sú všetko disidenti, ktorí v minulosti ukázali, že vedia vysloviť v každej situácii svoj názor a vyslovili aj teraz. My sme jasne povedali ústavný predsedu, že nepodporujú odvolávanie Michala Šimečku. Bolo dohodnuté na základe jasných dôvod a porušenie akýchkoľvek dôvod znamená, že potom nemôžeme sa na nič spoľahnúť, nikto neplatí. Čiže v tomto smere naše stanovisko je jasné, a do týchto vecí odkazov toho sa nesmie remiešať, sme politická strana. Dobrý deň, Jakub Horáček, Slovenská televízia. Len nakrátko by som sa vrátil k tej konsolidácii. Premiér Robert Fico hovorí, že by chceli maximálne konsolidovať do výšky 2,6 miliardy. Pritom chce vlastne udržať tie sociálne štandardy. Tak či si myslíte, že či to je možné pri takejto veľkej konsolidácii? A potom sa ešte ma zaujíma teda váš názor na to, že premiér povedal, že by sa možno nejaké sviatky okresali, teda stále by to boli štátne sviatky, len by to neboli dní pracovného pokoja. Čo sa týka výšky konsolidácie, tak tie čísla sa rôzne, ja sa spoľahnem najmä na čísla Rady pre rozpočtovú zodpovednosť, ktorá stráži zdravie verejných financí na Slovensku. Je to zhruba 1,5 miliardy eur, ktoré by sa mali ušetriť, aj stále sa hovorí ušetriť. My skutočne za to, aby sa ušetrili, to znamená, aby sa nedvíhali dane. Dnes je deň z hospodárskeho výboru, samozrejme, tam už hovorí o dvoch zákonoch, kde sa budú dane dvíhať, a to je pri tabaku a je tu nová daň zo sladených nápojov. Takže už vidíme, že tie dane sa asi dvíhať budú. My vidíme to riešenie najmä v tom šetrení, presne to, čo sa hovorí. A to šetrenie znamená, ja to stále hovorím, ten príklad dookola, zoberte si tento rok, viac ako miliarda eur sa použije na kompenzácie cien elektriny, ale aj pre tých, ktorí to, teda energii, ale aj pre tých, ktorí to vôbec nepotrebujú. To znamená adresná pomoc na každom kroku. Na každom kroku, a myslíme si, že by sa to adresnou pomocou dalo získať. Čo sa týka, samozrejme, že tam máme viac návrhov, ale nechcem pre krátkosť času ich teraz rozvíjať všetky. Čo sa týka pracovných dní, určite platí, že Slovensko je jeden na špičke štátov, ktoré majú najviac sviatočných dní vôbec v celej Únii. Ak by sa malo siahnuť na nejaké štátne sviatky, ja to pokladám za vec celospoľočenskej dohody, či na takéto sviatky, či na takéto niečo pristúpime. To znamená, keby takýto návrh aj prišiel, malo by sa rokovať v celom politickom spektre o takomto návrhu, ale ja upozorním na inú vec. Máme najviac sviatkov, ale máme aj najviac nočnej práce. Mám 11% ľudí na Slovensku pracuje aj v noci. Tie ďalšie štáty sú hlboko pod 10. Ja neviem, u susedné štáty Česko, Polsko 3-4%. My máme 11. Máme trojzmenné prevádzky. Takže preto to spomínam, že uvažujeme súvislosti. To znamená, máme veľa sviatkov, ale zároveň veľa pracujeme v trojzmenných prevádzkach, v manuálnej práci a tak ďalej. Takže to je veľká výzva aj pre vládu, aby, ak by išla týmto smerom, aby uvažovala aj o tom, ako tú trojzmennú prevádzku, dajme tomu, znížiť na Slovensku. A to sa dosiahne len jediným spôsobom. Že sa nebudeme priťahovať investície, ktoré vyslovene prichádzajú s tými trojzmennými prevádzkami, ale investície, ktoré budú pracovať s vyššou pridanou hodnotou. A to je veľmi jednoduché. Vyššia pridaná hodnota znamená, že aj väčší koláč pracujúci pre tých ľudí,
tým pádom aj vyššie mzdy. To je veľmi jednoduchá, súvislosť. Ešte sa chcem spýtať, aký bude postoj hnutia pri zákone, ktorý ide v skrátenom legislatívnom konaní z dielne ministerstva vnútra o tom náborovom príspevku 5000 eur pre policajtov, teraz čo bude prvý zaradený v bode programu? Pán Karasko. Z nášho pohľadu táto situácia polície bola známa už pri nástupe vlády, čiže v prvom rade nie sú žiadne dané dôvody na skrátené legislatívne konanie. Na toto sme v KDH mimoriadne citliví, je to ďalšie pošliapanie klasického štandardného procesu. Po druhé, samotný vecný návrh je nesystémový, je to chába náplasť na riešenie situácie, ale z mojich informácií z prostredia polície a policajných odborov je to vec, ktorá skôr motivuje skúsených policajtov práve využiť túto príležitosť valorizácie a odísť do výsluhového dôchodku. Ale čo ich ešte viac motivuje, a to ma oveľa viac mrzí, za to je zodpovedný minister a táto vláda, je, že polícia je demotivovaná, dezilúzia, dezorientovaná. Čiže keď vám chýba velenie, a to ozbrojené zložky veľmi dobre vedia, keď vám chýba jasné velenie, jasná motivácia, líderstvo polícii a jasné smery a cieľ a dôvera v nadriadených, tak jednoducho je lepšie z boja utekať. Čiže mnohí sa práve tešia, vysloviť dôchodok práve využijú. A osobitne nás mrzí to, že sa zanedbáva aj nábor nových policajtov, pretože chýbajú práve v teréne, vo výkone. My si myslíme, že pre minister vnútra má prísť bezodkladne, nielen s náplasťou finančnou. On musí prísť s jasným cieľom a zmyslom a s reformou policajného zboru, jasne identifikovať policajné tabuľky a miesta, ktoré by mohli prejsť na administratívnych pracovníkov, pretože mnoho policajtov sa stráca kancelárskej práci a jednoducho v teréne chýba. Čiže jednoducho mali by sme zoštíliť policajný zbor tak, aby pracoval vo výkone a presunúť a šetriť na administratívnych pracovníkov alebo a presunúť to na iný aparát. Nože to chce systémové zmeny, na to odvahu minister nemá. Prichádza s náplasťou, ktorá bohužiaľ podľa mojich informácií skôr pôsobí odpudivo pre policajtov a skôr vyzýva. Čo ma osobne mrzí, lebo naozaj chýbajú ľudia v polícii. Prepáčte ešte raz, Jaburková aktuality. Ja by som mala otázku k tej štvrtkovej schôdzi, ktorá bude teda o odvolávaní pána podpredsedu Národnej rady, pána Šimečku. Skloňuje sa jednotný postoj opozície, prebehli už tieto rokovania? Zostane KDH napríklad v sále, lebo aj to je variant, že celá opozícia sa tohoto hlasovania nebude zúčastňovať, alebo už je na stole nejaký iný postup? My teraz o 11. máme gremium, potom o 2. máme stretnutie opozičných lídrov a tam sa dohodneme na ďalších krokoch a ďalších postupoch. Takže teraz vám ešte neprezradím tieto naše konkrétne rozhodnutia, lebo ich ešte nemáme dohodnuté. Ale ja ešte poviem poslednú vec k eurofondom. Ono, viete, štátny rozpočet a eurofondy sú dve spojité nádoby. My eurofondy nečerpáme, to je náš najväčší problém a handicap. Ako náhle by sme ich čerpali, tak časť tých eurofondov by sa presunula do štátneho rozpočtu v zmysle DPH a tak ďalej. My sme v polovičke programového obdobia a stále ešte nie sú podpísané výzvy na to, aby sme ich čerpali. Na to je najlepší liek a najrychlejší liek čerpania a to je presun eurofondov, o ktorom mimochodom na začiatku vládnutia hovorila aj táto vláda, presun eurofondov na regióny, tak ako to je v susednom Česku či Poľsku, ale aj Maďarsku. Bolo by to o mnoho efektívnejšie, rýchlejšie a krajina by sa zveľaďovala. Choďte sa pozrieť na diaľničnú sieť do Poľska. Cez eurofondy popravili koľko kilometrov ciest, jednak diaľničných ciest, druhej a tretej triedy. Bolo to preto, že ich popresúvali. Až 44% eurofondov je na región. My máme iba nejakých 19%. Je to úbohé. A nešerpú sa, nevypisujú sa výzvy. A o to menej by nám potom zobrala Európska únia. Dámy a páni, musíme končiť, žiaľ, čas nás trošku už tlačí, takže ďakujem všetkým za účasť, prajem ešte pekný deň.